Vítajte vo videonávode pre montáž infrapanelov Vision. Práve ste si kúpou infrapanelu z exkluzívnej rady Vision od firmy Elmar zakúpili jeden z high-tech produktov. Poďme teda na to, čo bude potrebné k montáži. Nakoľko ide pomerne o jednoduchú montáž, zvládne ju úplne každý. Máme tu infrapanel z produktovej rady Vision. Infrapanel obsahuje manuál, montážny kľúč, montážnu platňu. Montážna platňa nám v podstate slúži na uchytenie infrapanelu na akýkoľvek povrch. Či je to sádrokartón, alebo je to betónová stena, alebo je to drevená stena. Montážny kľúč nám slúži na odistenie alebo zaistenie infrapanelu. Montážna platňa obsahuje dva typy drážok. Široké, úzke. Široké drážky slúžia na uchytenie montážnej platne. Úzke drážky slúžia v prípade montáže na strop s použitím laseru. Pred montážou infrapanelu nezabudnite pootočiť háčky smerom nadol.